Je mi teplo. A to ešte uvidíš, ako ti bude na Kanárskych ostrovoch a práve ty tam môžeš byť možno s nami. Stačí, ak pôjdeš do pobočky Bubology, kúpiš si bubble tea, k tomu si kúpiš takéto jedno pekné tričko. Odfotíš sa s tým na Instagram. Pôjdeš si do vydajne z YouTube čierne tričko. A práve ty môžeš byť ten šťastlivec, ktorý pôjde s nami na Kanárske ostrovy. Takže sa na teba teším. OK, balíme to tu. To čierne tričko to je jak mať na sebe lávu zmiešanú s ohňom. To bolo veľmi inteligentné, Peter. A si zapojený do súťaže o to? A si zapojený do súťaže? A práve teba môžeme vyžrebovať